Tak ja si myslím, že dneska vyhral mančaft, ktorý bol bojovnejší. Ale čo sa týka našej hry, tak ja si myslím, že v obrannej fáze sme nedodržali to, čo sme si povedali, a naša obrana bola v dnešnom zápase taká, čo som neočakával od dievčat, som veril, že budeme brániť lepšie, čiže sklamala nás obrana, no a nepodarilo sa nám využiť chyby súpera a oni využívali naše chyby, takže myslím si, že viac tomu netreba rozprávať. Dostali sme góly také, čo ja očakávam, že brankárky to budú chytať, a dneska nám to nechytali, takže hovorím, hrali sme v príjemnom hádzanárskom prostredí, takže ja si myslím, že netreba vešať hlavu, bol to pekný zápas a prehrali sme o jeden gól a ideme domov. Chcel by som nadviazať na to, čo povedal kolega, že určite sme radi, že to prostredie na tej hádzanej dneska bolo také, ako bolo, a týmto by som vlastne tým ľuďom všetkým, čo sem prišli, chcel poďakovať za to prostredie, ktoré nám tu vytvorili. A čo sa týka tej samotnej hry, dneska to bolo skutočne viac bojovné, než nejaká fakt pekná hádzaná. Bolo vidieť, že to je prvé kolo, a ja by som súhlasil s tým, že jednoducho sme viacej chceli tie dva body a preto sme ich utrhli. A ja si myslím, že aj ten prvý poločas, že bol z našej strany v tom útoku taký utrasenejší, ale bohužiaľ sme boli nedôslední v defenzíve, preto ten počet gólov v tom prvom poločase, a mali sme tam aj trošičku smoly, nejaké tie bloky, a prepadlo to asi trikrát do brány, takže sme sa rozhodli, že po tom prvom poločase, keď v podstate z tých spojok bola jediná nebezpečná Kutlová Štrová, tak sme to zmenili na osobku, ale a si myslím, že toto nám vcelku pomohlo v obrane, ale ten útok zase z druhej strany, fakt vyslovene tú bojovnosť, to dneska sme zvládli.